Nepokazte si pekný večer. Dress code na plesoch. Povedzme si tie najhlavnejšie, aby ste vedeli, ako sa pripraviť. Prvým je Muay Thai. U nás na Slovensku skôr rarita. Jedná sa o najformálnejšiu udalosť, známu skôr buď v opere, alebo pri kráľovskej rodine, alebo štátnych a diplomatických podujatiach. V takom prípade nosíme frak, ktorý má vpredu vykrojený diel a vzadu tzv. Cipy. Druhým dress codom, takým najznámejším, je black tie. V takom prípade nosíme smoking, pozor, nie je oblek, ale smoking. A k tomu smokingové doplnky, ako čierny viazací motýlik, smokingová košela, čierne lakované topánky a šerpa alebo hlboko vykrojená vesta. Black tie má aj variácie, napríklad black tie optional, ten nie je až taký prísny a môžeme nahradiť čierny oblek napríklad tmavomodrým alebo bielu košelu čiernou. A potom black tie creative, vtedy môžeme upustiť úzdu fantázii a kreativite a môžeme zvoliť veľmi populárne zamatové saka, bordové, zelené, tmavomodré alebo nejaké vzorované, prípadne aj trblietavé saka, záleží už na vás, ako ste odvážni. A veľmi často býva, že na pozvánke nie je uvedený dress code alebo je tam uvedené formál a v takom prípade môžeme stať aj klasický oblek ideálne tmavej farby, či čierny, tmavomodrý alebo tmavošedý. Doplníme toho peknú kravatu a štandardné oblekové doplnky. To by sme mali z toho vizuálneho hľadiska, ale čo je najdôležitejšie, je fit a street. Môžete mať všetko správne, aj veľmi drahý oblek, ale ak vám nesedí, je to jednoducho zle. A preto sa zvolte do rúk odborníkov.